neistote. Potom sa k nemu zhromaždili farizei a niektorí zákonníci, čo prišli z Jeruzalema. Všimli si, že niektorí z jeho učeníkov jedia chlieb nečistými, to znamená neumytými rukami. Farizei a všetci Židia dodržiavajú totiž tradície starších a nezačnú jesť, kým si až po zápestie neumyjú ruky. Po návrate z trhu nejedia, kým sa neumyjú. Je aj veľa ďalších zvykov, ktoré prijali a ktorých sa pridržajú. Umývanie pohárov a šálok, hrncov a medených nádob a lôžok. Preto sa ho farizei a zákonníci spýtali, prečo tvoji učeníci nedodržiavajú tradície starších a jedia chlieb nečistými rukami? On im odpovedal, dobre o vás pokrytcoch prorokoval Izaiáš, ako je napísané. Tento ľud ma ctí perami, ale jeho srdce je odo mňa ďaleko. Zbytočne ma však uctievajú, lebo ako náuku učia ľudské príkazy. Opustili ste Božie prikázanie a pridržate sa ľudského podania. A dodal, šikovne rušíte Božie prikázanie, aby ste zachovávali svoju tradíciu. Veď už Mojžiš povedal, cti svojho otca a svoju matku. A kto zlorečí otcovi alebo matke, musí zomrieť. No vy hovoríte, ak niekto povie otcovi alebo matke, čokoľvek, čím by som ti mal pomôcť, je korban, čiže obetný dar, už mu viac nedovolíte urobiť nič pre otca alebo matku. Takto tradíciou, ktorú odovzdávate ďalej, rušíte Božie slovo. A robíte veľa podobných vecí. Keď znova zavolal zástup, povedal im, všetci ma počúvajte a pochopte. Človeka nemôže poškvrniť to, čo do ňoho vchádza zvonku, ale čo z neho vychádza, to poškvrňuje človeka. Keď odišiel od zástupu a vošiel do domu, učeníci sa ho pýtali na zmysel podobenstva. Povedal im, tak aj vy ste nechápaví. Nerozumiete, že človeka nemôže poškvrniť, čo vchádza doňho zvonka? Veď tomu nepreniká do srdca, ale vchádza do žalúdka a odtiaľ vychádza do stoky. Tým vyhlásil všetky pokrmy za čisté. A dodal, to, čo z človeka vychádza, to poškvrňuje človeka. Zvnútra, totiž z ľudského srdca, vychádzajú zlé myšlienky, smilstvá, krádeže, vraždy, cudzoložstvá, chamtivosť, podlosť, podvody, neviazanosť, závistlivé pohľady, rúhania, pýcha, pochabosť. Všetko toto zlo vychádza zvnútra a poškvrňuje človeka. Viera Sýrofeničanky. Ježiš vstal a odišiel odtiaľ do končín Týru. Vošiel do domu, no nechcel, aby sa to niekto dozvedel, ale nedalo sa to utajiť. Hneď sa o ňom dopočula žena, ktorej dcérka bola posadnutá nečistým duchom. Prišla a padla mu k nohám. No tá žena bola pohanka, rodom Sýrofeničanka, a prosila ho, aby vyhnal z jej dcéry démona. On jej však povedal, dovoľ, aby sa najskôr nasýtili deti. Nie je dobré vziať chlieb deťom a hodiť ho šteniatám. Žena mu odpovedala, iste, pane, lenže aj šteniatá sa živia pod stolom omrvinkami po deťoch. Povedal jej, pre toto slovo choď. Démon tvoju dcéru opustil.